napadlo a hovorili sme o tom, aké fenomenálne a unikátne sú naše produkty, systémy a spracovanie olivového oleja. A práve osoba, s ktorou budem hovoriť dnes, je úžasná a dnes to posunieme na úplne novú úroveň. Takže v tomto duchu, bez predĺžovania tohto úvodu, pozývam Tina Bašeta sem k nami na obraz. Privítajme virtuálne nášho priateľa Tina Bašeta. Tino, vítaj. Zdravím vás všetkých v tento krásny deň. Sme radi, že si tu dnes s nami, Tino. My s Tinom sme už boli spolu na viacerých stretnutiach, takže poznám už trochu Tina. A samozrejme, tu stojíme teraz pred nami všetkými. Takže vám poviem niečo o Tinovi. Tino je naozaj skvelá osobnosť a študoval na tých najlepších univerzitách sveta, ale nikdy som nepracoval s takým skvelým akademikom na dennodennej úrovni. Úzka spolupráca. Tino patrí do špičkovej kategórie v rámci akademického a vedeckého sveta. Cením si jeho pohľad, to, ako spracováva informácie, to, ako sa vyrovnáva s výzvami, čo sa týka inovácií. A Tino je preto aj môjim vzorom a dnes verím, že prvá časť bude prezentácia Tinova, kde nám vysvetlí určité veci a základy, ktoré sa týkajú ich práce a výskumu. Takže odovzdávam mikrofón tebe, Tino. Tino nám porozpráva o svojom obsahu, svojej pripravenej prezentácii, takže si pripravte pera, poznámkové zošity. Je to skvelá príležitosť dozvedieť sa niečo nové, poučiť sa. Takže si pripravte pera a papiere a Tino, odovzdávam ti mikrofón a ja sa zatiaľ stiahnem, kým ty dokončíš svoju časť. Ďakujem, Colin, za skvelé uvítanie. Cením si to. Takže dnes ja by som chcel s vami zdieľať svoju obrazovku, aby ste videli moju prezentáciu. Vidíte moju prezentáciu? Áno, vidím ju. Takže toto je naša história, čo sa týka toho, čo sa stalo, kde sme boli a kam smerujeme do budúcnosti s našimi technológiami. Toto som pripravil takým spôsobom, ako časovú os, aby sme pochopili, odkiaľ sme prišli, aké je naše východisko. Takže a práve to svedčí o tom, ako sme sa dostali k tým najlepším technológiám, v ktorých budeme pokračovať aj v budúcnosti. Takže v roku 1968 bola veľká kríza s obilím a s hladomorom vo svete, s hladom. A hľadali sa riešenia, ako napraviť tento problém. A v rokoch 1968 až 1974 tak bolo treba urobiť dôležité rozhodnutia. Preto sa používali pesticídy, insekticídy pri pestovaní plodín, aby bola bohatšia úroda. A pretože to kladlo veľké ekonomické nátlaky na farmárov. A samozrejme, v dôsledku toho bolo aj vzrástli environmentálne problémy, klimatické problémy. Práve kvôli používaniu pesticídov sa zvýšila úroda, ale narastali zdravotné problémy. V máji 1974 OSN mala súkromné rokovanie špeciálne, kde sa venovala tomuto javu ako globálnemu problému, čo sa týka potravinovej bezpečnosti. Čo sa tam stalo? Takže od roku 1974 sa stanovila spirulína ako
je potravina budúcnosti a v novembri 1974 na celosvetovej potravinovej konferencii bola verejne vyhlásené, že spirulína bola vyhlásená za superpotravinu pre ľudstvo a riešenie na podvýživu. Skutočným problémom v tomto štádiu v roku 1974 bol nedostatok technológie a infraštruktúry na pestovanie spirulíny v takej veľkej mierke. Ako výsledok nedostatku technológií používali syntetické pesticídy a hnojiva, aby 100-násobne a ešte viac zrýchlili pestovanie plodín, aby sa tak vyriešil problém hladu a podvýživy obyvateľstva. Ale výsledkom toho je, že dnešné potraviny majú ešte menej živín, ako to bolo predtým. Takže v roku 1974 bola na konferencii vyhlásená spirulína ako superpotravina budúcnosti a vlády po celom svete sa začali stavať k tomuto problému, hľadať riešenia. Takisto aj v Spojených štátoch a začali práve pociťovať nedostatok potravín a podvýživu v budúcnosti ako zásadný problém. Nemali však možnosti pestovať spirulínu vo veľkom meradle. Nebolo možné. Zase to len viedlo k ďalšiemu aplikovaniu chemických hnojív a ďalších látok, ktoré podporovali rast. V roku 2006 až 2012 ja som končil školu, študoval ako inžinier v Londýne a ako inžinier ja som si zobral za úlohu testovať takéto systémy, aby sme, a to viedlo aj k vytvoreniu systémov, ktoré používame dnes. Tieto systémy boli testované a je to, vyzerá ako bežecká trať, ako jednotlivé kolecká bežeckej trate. A je to systém, zaviedli sa tieto systémy, také blokové systémy. Dajú sa pomerne jednoducho vybudovať. Ja som ich testoval a v tej dobe sa ukázalo, že sú naozaj veľmi vhodné na masové také veľkopestovanie. Využíva solárnu energiu, prírodné energie a na ďalšom slajde uvidíme ďalšie podrobnosti. Ale produkty takto pestované mali nízku čistotu a neboli úplne vhodné pre ľudí. A čo robili ľudia? Uvedomili si, že kontaminujú prírodu a že tu existujú tieto rizika. A postavili nad tým teda skleníky, čo stálo veľa peňazí, zvyšovalo to náklady a navyše sa prehrievali tieto pestovacie miesta a samozrejme chýbali tie prírodné prvky, elementy slnko, vietor, dážď a viedlo to k malému obsahu živín vo vypestovaných riasach. A zároveň aj z tých plastov, z tých skleníkov vznikali nanočastice, ktoré ohrozovali prírodu a okolité prostredie a tieto riziká pociťujeme dodnes. Čo bolo ďalej? Ľudia začali sa sústredovať na pestovanie rias a vtedy sme prišli aj my s takouto výrobou a toto je používaná od roku 1980. Táto konkrétna technológia zmenila pohľad na pestovanie. Používali veľké takéto plastové nádoby vrecia. To produkovalo veľa plastového odpadu a takisto aj problém s nanočasticami, ktoré zostávali v prírode. Takže bol to vlastne akoby krok späť, ale ďalší krok dozadu. A napokon sa rozhodli, a toto je teraz po celom svete, takéto tubulárne
fotobioreaktory. Tie prvé z nich boli na pestovanie rias, sa objavili v 1990 roku. Boli to opäť plastové tuby, potrubia, ktoré mali dĺžku až 30 kilometrov, aby sa šetrilo prostredie, tak tých 30 kilometrov vlastne bolo takto umiestnených, rozmiestnených. A využívali slnečné svetlo, preto nepotrebovali nejaké ďalšie vykurovanie. A bolo to naozaj ekologické, pretože to bolo prirodzené svetlo. A 28 hodín trvalo, kým riasa prešla týmto systémom. Takže mali však tieto riasy veľmi nízky nutričný profil. Nedá sa to ani porovnávať s tým, ako je to dnes. Ale bolo veľmi ťažké za chodu čistiť 30 kilometrov týchto potrubí bez toho, aby sa rozmontovali. Ukázalo sa, že ani toto nie je riešenie problematiky. Potom prišiel ďalší pokrok. Rozhodli sa použiť namiesto plastových potrubí sklené, takže odstránili nanočastice, takže tam toto bol krok dopredu. Na druhej strane to bol veľmi drahý systém samotných skleníkov a stále používali aj slnečné svetlo, ale takisto bolo veľmi ťažké tento systém vyčistiť bez rozmontovania počas chodu, vlastne prevádzky. V roku 2012 môj tím patentoval systém, kde nepoužívalo sa slnečné svetlo, ale LED osvetlenie, ktoré sme mohli ovládať jeho intenzitu. A v roku 2019 bol tento systém získal patent a bol štandardizovaný. Dalo sa kontrolovať LED osvetlenie, jeho intenzita, zároveň nemá tepelný efekt, čiže sa neprehrievali systémy. A bolo to, naozaj sa ukázalo ako dobré riešenie aj pre budúcnosť. Takže po všetkých testoch a po všetkom, čo prebehlo, nám vyvstalo pár bodov. Nebudem nimi prechádzať podrobne, len veľmi rýchlo. Takže nanočastice boli vyriešené, ďalej sme prestali používať plasty a dokázali sme testovať obsah živín vo vypestovaných riasách, takže sme vedeli zaručiť, čo dávame klientom. Ďalej tieto naše systémy mali kontrolovať teplotu, pH a svetlo. Nechceli sme vytvárať systémy, ktoré by pracovali horizontálne, ale sme sa zamerali na vertikálne farmárstvo, pestovanie, aby sme čo najmenej pôdy zabrali, rozlohy. A toto zmenilo celé naše odvetvie a presne dnes sme v takomto postavení. A ako tu vidíte, takto vyzerá tá celá prevádzka. V roku 2012 až 2019 sme vyhrali ocenenie za tieto fotobioreaktory. A sú umiestnené vertikálne aj horizontálne v rámci systémov. Systémy sú modulárne, sú vytvorené z ocele, nerdzavejúcej ocele, pretože má veľmi dlhú životnosť, viac ako 20 rokov. Dá sa postaviť vertikálne a používame len materiály potravinárskej kvality. Zatiaľ tento systém je lacnejší, ako boli predtým skleníky a je aj trvanlivejší a nemá dopady na životné prostredie
vieme dodať do tohto systému to správne svetelné spektrum, máme ho pod kontrolou, vieme ho ovládať a nastavovať. A napríklad zelené svetlo je potrebné pre zelené časti rastlín, ale používame ich len napríklad na produkciu proteínov a význam. Vyvinuli sme inteligentný softvér, ktorý to riadi. Na pestovanie rias je potrebné CO2, takže sme do systému vlastne napumpovali CO2 a prostredníctvom takých pump a systému celého, také vzduchotechniky, dokážeme dodávať CO2 do systému. Máme každé 2 metre rozmiestnenie horizontálne a takisto aj vertikálne. Ako tu vidíte, je tu 30 týchto alumíniových a oceľových akoby biofotoreaktorov a je to 30 metrov do dĺžky, šírka 1 meter, čiže 30 metrov štvorcových. To zaberie na to pestovanie rastlín táto jedna jednotka. Môžete vidieť porovnanie, akoby v porovnaní s veľkosťou človeka. Na ľavom vidíte pána a potrubia nie sú väčšie ako je dĺžka jeho ruky a dlane. A keď sme registrovali tieto bioreaktory, ja v ňom sedím, takže je to veľmi veľký rozdiel, čo sa týka veľkosti, ktorú zaberá vlastne objemu, ktorý zaberajú tieto bioreaktory. A sú samozrejme patentované a príslušne registrované. Takže znížila sa aj potreba pôdy. Máme rôzne systémy, ako vidíme, ako klesala tá spotreba počas histórie z tých 4046 m2 až na našich 750 m2 pôdy, ktorá je potrebná na pestovanie. Čiže najprv to bolo 4046 m2, potom to bolo 2300 m2, ale naše a to bolo len v farmárskej čistoty, čiže určené na vykrmovanie napríklad živočíchov. A tieto systémy využívali slnko, čiže nevedeli kontrolovať svetelné podmienky. A najprv to bolo 6 až 7 mesiacov, kým sa dali pestovať riasy. V tom druhom prípade 8 až 9 mesiacov sa dali pestovať riasy. U nás je to vlastne celoročne, je to 12 mesiacov. Tu vidíme porovnanie. Spiruliny ako super potraviny od roku 1974. Keď si pozrieme obsah napríklad železa. Spirulína má dvojnásobne viac bielkovín ako mäso a 22-násobne viac ako zelenina. Má 11-krát viac železa ako červené mäso a 28-krát viac železa ako ryby. A ľudia nedá sa nič vypestovať tak rýchlo ako spirulína, teda ako riasa, ani tie živočíšne, ani tie rastlinné produkty. A presne na toto sme sa sústredili my. Náš dnešný systém ukazuje takéto živiny, čiže dnes by sme ju mohli označiť našu spirulínu za hyperpotravinu. Pozrime sa na proteíny a železo. Máme ešte väčší násobok železa a bielkovín, ako tomu bolo predtým. Výsledkom je, že táto hyperpotravina má až o mnoho, až 2,4, má niekoľkonásobne vyššiu hustotu živín, až o 17% viac na gram ako spirulíny iných firiem.
A toto je podstatné, tá hustota obsahu živín v superpotravine. Na základe toho v roku 2019 sme získali ocenenie, oficiálne ocenenie za najpokrokovejší priemyselný fotobioreaktor na pestovanie riaz na svete. A táto ocenenie poukazuje na špičkovosť našej technológie. Naša hyperpotravina podporuje imunitný systém organizmu a tiež aj výživové požiadavky a potreby tela moderného človeka. A vymysleli sme ďalšie zlepšenie. Keď pestujeme rastliny, vytvorili sme, keď sušíme spirulínu do formy prášku, získali sme v tomto procese sušenia spirulíny na prášok, zostala nám vedľajší produkt, tá voda, keď sa suší spirulína. A ukázalo sa, že keď sa s ňou, ako vidíte, polievajú nejaké plodiny. Na prvom obrázku vidíte plodiny bez hnojenia touto vodou zo spirulíny s týmto vedľajším produktom a na druhom obrázku vidno práve úrodu, ktorá sa ošetruje, polieva, hnojí vodou ako vedľajším produktom tejto tekutinou zo spirulíny. Takže skutočne je to aj hnojivo budúcnosti, tento vedľajší produkt, zvyšková tekutina pri spracovaní. Čiže naše bioreaktory dávajú farmárov skvelé riešenie pre budúcnosť a na obohatenie plodín o živiny. Tu môžete vidieť celý proces od problému až k nájdeniu riešenia. Čiže máme tu najlepšiu hyperpotravinu, najlepšia potravina pre ľudstvo, aj pre riešenie problému s bohatstvom živín, s obsahom živín v iných poľnohospodárskych plodinách. O 61 rokov neskôr od začiatku celého procesu OSN začal používať našu spirulínu, čo je naozaj výnimočná vec. Začali sme spolupracovať so Organizáciou spojených národov. Čo bude ďalej? Žijeme vo vzrušujúcich časoch, všetko sa vyvíja. Budúcnosť našej technológie je založená na environmentálnych technológiách a takisto aj so zameraním na zdravie ľudského tela a jeho výkonnosť. Vieme šetriť vodu. Spirulína, vieme vytvárať doplnky výživy so spirulínou, ktoré poskytujú telu to všetko, čo potrebuje, pomáha regulovať cykly a je takým palivom pre všetky pochody, ktoré prebiehajú. Budúca technológia a tá, na ktorej pracujeme, vytvárame nové fotosyntézu a fermentáciu, nové technológie na tieto dva procesy a toto nám otvára úplne nové dvere, čo sa týka biovyužiteľnosti živín. V spoločnosti so Zinzinom kombinujeme tie najnovšie technológie fotobioreaktorov s technológiami na fermentáciu do jedného takého spojeného systému na vytváranie ešte kvalitnejších živín. Táto technológia nám umožní vstúpiť do novej éry udržateľnej výživy. A čo znamená udržateľná výživa? Znamená, že vedľajšie produkty pestovania rias, fermentáciou, fotosyntézou a kombináciou týchto technológií nám umožňuje vytvárať biokompostovateľné materiály a tak môžeme naozaj ovplyvniť to, ako sa budú pestovať aj iné poľnohospodárske plodiny v budúcnosti. A toto je naozaj misia, ktorú máme pred sebou a je to náš spoločenský záväzok. Takže, dámy a páni, práve teraz sa začína nová éra budúcnosti a keď vám hovorím o týchto nových technológiách, ktoré chystáme,
tak viete vzácne informácie skôr ako iní. Toto je viac než len produkt. Je to filozofia, je to viac ako technológia, je to hnutie. Preto vám ďakujem, že ste si ma dnes vypočuli, že som dostal priestor vystúpiť tu a vysvetliť vám. Ďakujeme, Tino, to je fantastické. Toto je, čo sa týka, ja som si tiež tam písal poznámky o týchto technológiách, o týchto skvelých veciach. A my sme o tomto ešte nehovorili, takže skutočne viem, že si písali tieto poznámky aj iní ľudia, že ich to veľmi ubohotilo. Môžeme pokračovať. Tá posledná časť tvojej prezentácie vo mne vyvolala otázky, pretože toto ma naozaj, o toto sa zaujíma v poslednej dobe. Tá predstava potravín, udržateľnosti tohto sektora pre ľudstvo, pre populáciu a pre mňa doplňanie výživy a vytváranie tých najkvalitnejších potravinových doplnkov je naozaj veľmi dôležité. A aj my sme prijali záväzok k smerom k udržateľnosti celého faktoru poľnohospodárstva a tu naozaj vstupujú do hry inovácie a čo sa týka tohto pohľadu, aké sú limity v tejto sfére? Chcel by som vedieť, akej škále, aká veľká je tá príležitosť. To je veľmi dobrá otázka. Čo by si považoval ty za limit? Ak sa ma pýtaš, aké sú limity, či táto spirulina, a taká ako my ju poznáme, či je to potravina, už to nie je potravina, je to hyperpotravina. Máme oveľa vyšší obsah živín, o 17% viac ako iné druhy spirulíny. Obsahuje veľké množstvo vitamínov, ktoré spotrebuje ľudské telo a tieto sa tam dostávajú len v procese pestovania a veľmi závisí od podmienok pestovania. Spirulina je skvelá pre výživu a toto môže zaujímať farmárov. Obsahuje vitamín B12 a na základe toho neexistuje žiadny limit. Robili sa veľké výskumy v roku 1950 až do 1974, kedy bola oznámená spirulína ako superpotravina Organizáciou spojených národov. Potrebujeme technológie na to, aby sme vytvorili superpotravinu a to vypestovali. A teraz ešte zvyšujeme obsah živín, čiže zo superpotraviny sa stala hyperpotravina. A vlastne v tejto sfére ja nevidím žiadne limity. Nie som odborník na výživu, ale na technológie. Ak ľudia chcú stanoviť limity, ja v tejto sfére, čo týka technológie, nevidím žiadne limity, pretože technológie sa stále vyvíjajú. Teraz prichádza do hry umelá inteligencia pri vývoji a inováciách a toto nám otvára úplne nové dvere a horizonty a ľudia naozaj túžia po optimálnej výžive. To je veľmi zaujímavé. A naozaj sú pre nás veľmi dôležité inovácie. Pre mňa, čím viac sa tomu budeme venovať, skúmať tieto možnosti, tak ako si to aj ty povedal, keď sa zvyšuje obsah živín v našich potravinách, tak sme ako keby na úsvite niečoho nového prístupu k potravinám, k výžive. Historická interpretácia potravín jedla je veľmi zaujímavá, pretože mení sa v súčasnej dobe veľmi výrazným spôsobom a v rámci aj toho, ako sú priemyselne spracované potraviny. Keď sa pozerám na to, akú kapacitu máš, si nám popísal ty, ja som sa pýtal na limity, či je teraz potrebné v dnešnej dobe stanoviť nové limity, alebo predefinovať limity, posunúť limity, keď sa dostaneme na takúto úroveň biodostupnosti napríklad. Ak sa na to pozrieme z pohľadu ako potraviny, naozaj vieme, že funguje obrovská potravinárska lobby.
Ľudia sa potrebujú lepšie stravovať. To je jasné. Ale mali by sme každodenne prijímať doplnky výživy, aby sme doplnili to, čo nám treba. A je to potreba, je to základná potreba, bez toho sa nedá, ale zároveň je potrebné dobre, správne sa stravovať a to nie je kupovať niekde vonku si McDonald's hamburger. Treba jesť čerstvé potraviny priamo zo zeme, z trhu a doplniť to o hyperpotraviny, ktoré sa pestujú tým správnym spôsobom. A takto dosiahneme optimálne zdravie a to je vlastne ten vrcholný cieľ, aby sme boli zdraví, aby naše telo fungovalo. Takže týmto som si istý. Tino, to je veľmi zaujímavý prístup. A ty si to povedal skôr, ako som sa spýtal. Premýšľam nad výživou, ty si skôr na tie technológie, ja sa skôr zaoberám ľudským telom a uchvátilo ma to, čo si povedal, že potrebujeme sa stravovať skutočne dobre, dodať telu živiny. A keď sa na toto pozrieme, musíme naozaj predefinovať to, čo vlastne je potravina. Pretože toto sú historické, my máme takú historickú predstavu o tom, čo je potravina. A napríklad taká spirulina prekračuje hranicu medzi nejakým doplnkom výživy alebo vôbec doplnkom a potravinou. Pretože je o mnoho udržateľnejšia ako potravina. Obsahuje o mnoho viac živín ako iné plodiny, ktoré pestujeme, ale my kategorizujeme spirulinu ako doplnok výživy, lebo je to tak vžité, že tento typ potravín sú doplnky výživy. Ale v skutočnosti sú to vlastne plnohodnotné potraviny, a teraz sa tie hranice začínajú tak trochu prekračovať. Colin, myslím si, že keď sa pozrieme na toto, kde ako na tom sme teraz, potrebujeme sa pozerať do budúcnosti a zaručiť kvalitnú potravu pre budúcnosť. V súčasnosti stále vo svete vládne podvýživa, ľudia nemajú dostatok živín. Stále je aj mnoho regiónov, kde ľudia nemajú ani dosť potravín. Existujú naozaj lobistické skupiny, ktorí chcú udržiavať určité odvetvia priemyslu v popredí. A moja misia je pre budúce generácie prinášať kvalitnú potravinu. Predstavte si, počas testovania sme testovali paradajky. Keď máme rastliny, paradajky, mali sme úrodu z jednej rastliny, napríklad 4 kg. 2 kg z jednej rastlinky a z našej v dnešnej dobe predtým to boli 2 kg paradajok, ale vyššej kvality. Teraz dopestujeme na jednej rastline 6 kg, ale menej kvality, menej živín v týchto plodoch. Takže ak sa zvyšuje úroda a výnosnosť úrody, tak firmy viac zarobia, ale výživová hodnota pre ľudské telo je nižšia. Ale toto sú také veľmi háklivé, také chodenie po tenkom ľade. Budúcnosť pre budúce generácie, toto je dôležité, čo my budeme dnes robiť. Tak toto dnes jednoducho je a pozeráme sa do budúcnosti. Už nemá význam obzerať sa za minulosťou. My potrebujeme zanechať niečo kvalitné pre budúce generácie, pretože my vidíme, ako sa z potravín vytrácajú živiny a vo svete prevláda podvýživa aj v národoch, ktoré majú dostatok jedla, ale sú chudobné na živiny. My potrebujeme doniesť ľuďom viac živín, bez toho, aby menej jedli, aby sa stravovali lepšie, aby mali lepšiu imunitu, aby mali menej problémov, ale pritom jedli menej, nejedli viac.
objemom, aby nedostávali viac kalórií do tela. A toto sú jednoducho vedecké veci. Teraz ja súhlasím s tebou, Tino, ale pozerám sa na to trošku inak. Musíme byť veľmi opatrní, keď hovoríme o dátach, o tom, čo... Skúsme to neporovnávať a nehovoriť o tých veciach, ktoré sú háklivé. A teraz prechádzam k druhej časti mojej otázky. Existujú určité limity, takisto aj myšlienkové vzorce, ktoré máme vžité ako civilizovaná spoločnosť. Existujú skvelé knihy o potravinárskej filozofii a globálnej agende v tejto sfére. A súhlasím z 99% s tým, čo hovoríš, a pozbudzujem aj ľudí ostatných, aby si prečítali o tejto téme viac. Nechcem byť optimista, ale oportunista, takže spirulína je super potravina. Ako vyzerá budúcnosť? Ako ďalej môžeme pokračovať v tejto sfére obsahu živín v spirulíne? Moja misia je dosiahnuť z pohľadu technológií. Dnes máme hyperpotravinu, superpotravinu, ako chceš, ale kde budeme o 5 rokov? O 5 rokov najväčší problém, ktorý vidím, sú ľudia nevedia, čo telo potrebuje. Nemáme mozog, ktorý by nám povedal, počuj, toto ma bolí, potrebujem železo. Toto ma bolí, potrebujem aminokyseliny. Takúto schopnosť, takéto vnímanie v ľudskom mozgu nemáme. My len vieme, že potrebujeme živinu. A tá najlepšia potravina na svete, ktorá má práve ten správny profil aminokyselín, je spirulína. A budúcnosť vidím ako rozvíjanie ďalších biotechnológií, ktoré nám povedia, čo potrebujeme a kedy to potrebujeme. Skrátka, koľko kíl zjeme spirulíny. Niekto užíva 10 kapsul denne, niekto 4 kapsuly denne. Proste bolo by dobre, keby sa toto v budúcnosti dalo merať, teda aby sa dali individuálne dávkovať produkty podľa potrieb. Takže mali by sme podporovať v budúcnosti človeka na jeho individuálnej báze, tak ako sme o tom už hovorili. Snažíme sa budovať veľkú databázu na základe 100% prírodných živín, spirulinových produktov, ale aj iných produktov. A za tým je myšlienka, čo beriete, koľko beriete, kedy je najvhodnejší čas užívať ten ktorý doplnok a toto je podstatné. Vedieť, čo v danej chvíli človeku chýba a to siahnuť potom a to doplňať. Moja úloha, moja misia je prinášať riešenia pre optimálne zdravie. Na svete je množstvo problémov, čo sa týka teda z pohľadu rôznych zdravotných problémov, ktorými ľudia trpia. Takže skutočne musíme ísť touto cestou. A neexistujú tu žiadne reštrikcie. Proces fermentácie a technológia, ktorú som spomínal, spojená s tým pestovaním spirulíny nám pomôže zvyšovať biodostupnosť živín obsiahnutých v rôznych produktoch. Môžeme takto otvoriť rôzne formulácie, rôzne zmesy pre špecifické časti tela. Máme technológie, ďalšie nové, do ktorých teraz nebudem zachádzať do podrobností, ale rôzne prídavné technológie k tejto základnej budú a neviem si predstaviť, čo by nás mohlo zastaviť. To je úžasné. Mne sa páči tá myšlienka, tá predstava testov, ako to, čo si spomínal ty, otestovať zdravotný stav človeka a na základe toho stanoviť, čo potrebuje užívať. Colin nám
zamrzol alebo vypadol. Takže tu vidím obrovský potenciál testov, ktoré máme. Kolien nám vypadol. Je dôležité, aby ľudia vedeli, ktorú časť dňa majú čo užívať, aby sa to čo najlepšie strebávalo a riešilo to potrebu. Som veľmi rád, že si toto spomenul. Toto vieme a na toto máme testy, aby sme mohli testovať individuálne senzitivity človeka, aby sme mohli optimálny deň času na užívanie produktov určiť. A práve ľudia, čo sa hovoria, rozprávajte o produktoch. My nie sme tu na to, aby sme rozprávali dopodrobna o produkte, ale je jasné, že by ľudí zaujímajú aj takéto veci, ako si ty hovoril o spirulíne, o histórii, o technológii. Môžeš nám porozprávať niečo o tomto produkte? Chcem začať hovoriť o tom, že keď vezmeme, my pestujeme spirulínu a polievame ju a vyrábame prášok zo spirulíny a prechádza určitým procesom s použitím soli a vody. Takýmto spôsobom extrahujeme zložky, pretože obsah proteínov je 67 až 68%. A z nich extrahujeme až 70%. A 80-90%. Keď extrahujeme 70%, získavame tú tmavo-zelenú vlastne tekutinu a toto je prírodná extrakcia, prírodzená. A fytokianiny, to sú tie farbivá. Ľudia povedia, máme modrý prášok, modrý nápoj. To sú práve tieto fytokianiny. Obsahujú 3 hlavné proteíny. And so you have, or you must have, phycyanin, CPC, which is the phycyanin, APC, which is aloe, phycyanin, and then you have phycoerythrin, which is PE. The reason why it works so well in contrast to pracujú veľmi dobre, pretože tu sú tieto 3 proteínové peptidy v tomto našom produkte v porovnaní s inými. Majú vyšší obsah, je ich vyšší obsah v našom produkte. Takže ak sa pozriete na nejakú spirulínu inú, ktorá je lacnejšia, nemá takýto obsah fytokianínov. A v profile našej spirulíny sú všetky 3 proteínové peptidy. Toto je dôležité. Zaručiť taký proces extrakcie. Nepoužívame v procese extrakcie žiadne napríklad riedidlá alebo chemické látky, ktoré ovplyvňujú kvalitu finálneho produktu. Takýto produkt je fantastický pre zvieratá, pre ľudské telo, pre športovcov a myslím, že množstvo, ktoré denne by sme mali užívať, je 8 milimetrov vody takejto. Ak idete cvičiť, môžete si dať 16 ml pred cvičením, 16 ml po cvičení. Pretože svaly sa obnovujú. Rýchlejšie sa obnovujú svaly
odburáva sa rýchlejšie kyselina mliečna. Takže preto ju treba užívať. Každodenne je to skvelý produkt, ktorý vám dodá potrebnú energiu pre každodenný život. A keď to kombinujeme so zdrojom týchto proteínov v spirulíne, ktorá je bohatá aj na antioxidanty a ďalšie živiny a eliminuje účinky oxidatívneho stresu. A je vplyvu na bunky a vďaka profilu aminokyselín obsiahnutých v spiruline sa jej benefity naozaj veľmi zvyšujú. A preto je obsah živín v našej spiruline o 17 až 20% vyšší ako v iných spirulínach. Myslím si, že dôležitým faktorom Spiramax je aj, že je tam beta-karotén. Ten je veľmi dôležitý pre oči, pre mozog. Takže dostaneme lepšie účinky a lepšie pôsobenie pre celé telo. Lepšie je to pre doručenie kyslíka k bunkám a tkanivám a spolu s ním aj všetkých ostatných živín a to je lepšie pre fungovanie celého tela a pre metabolizmus energie. Takže keď skombinujú sa tieto všetky faktory, Spiramax je naozaj tým hrdinom výživovým. Nič viac nemôže byť. Ako som povedal na slajdoch, keď sa pozrieme na mäso, je tu 11, v spiruline je 11-násobne viac proteínov ako v mäse. A na toto sú vedecké dôkazy. Môžeme užívať menšie dávky, ale obsah živín je vyšší. Takže je to naozaj skvelý produkt pre výživu tela, pre každého človeka. A ak má niekto problémy so železom, tak určite odporúčam spirulínu, pretože železo nám treba pre krv, ale aj jediné železo, ktoré sa absorbuje bez potreby metabolizácie. Čiže železo v Spiramaxe nie je potrebné už ďalej metabolizovať. Takéto veľmi kvalitné železo má aj špenát, ale ten zrejme nedokážeme v dostatočnom množstve každodenne konzumovať. Spirulína má 83% biovyužiteľnosť a železo z nej sa okamžite dostáva do krvného riečišťa. Keď už spomínaš ten metabolizmus a biodostupnosť, to je vlastne taký parameter, ktorý určuje, ako dobre sa dá využiť našim telom živiny obsiahnuté v nejakom produkte alebo potrave. Ako si spomínal aj aminokyseliny, zachytil som debatu, že ľudia hovoria, koľko miligramov akej látky treba. V potrave potrebujeme širokú škálu aminokyselín a nepotrebujeme v rovnakom čase každú jednu aminokyselinu. Ale vždy hovoríme ľuďom o tomto, že potrebujeme doplňať do stravy doplnky výživy. A keď si hovorím, keď beriem, ľudia sa často pýtajú, keď toto užívam, mám užívať aj toto? Práve na to máme zdravotný protokol, rozpracováme kúry. Človek sa musí sám za seba rozhodovať a byť zodpovedný za svoje zdravie. Takže keď hovorím, ja pochádzam zo športového prostredia, počas celého mojej kariéry sme hovorili, že je potrebné merať živiny, ktoré do tela dostávame a naozaj proteíny a aminokyseliny sú veľmi dôležité pre každého, aj pre športovcov. A čo odlišuje našu spirulínu od iných, je práve biovyužiteľnosť a obsah živín v strave.
Máme ešte pár minút. Porozprávali sme už o dôležitých veciach, ale aké sú naše ďalšie ciele? A ide o produkt, ktorý ide o extrakt z rôznych typov kurkumínov, ktorý sa tiež dostáva priamo do krvi. A let's take X-Gold. It lasts about 4 hours in your body of the recommended dose. Trvá určitú dobu, kým spracuje zložky. Je výnimočne dobré ako antioxidant pre pokožku, pre imunitný systém. Na základe toho, že keď sa pozrieme na dlhovekosť a na výživové potreby tela, ktoré sa menia vekom, máme také bunky, ktoré sa volajú ako bunky duchovia, ktoré len tam čakajú, nič užitočné nerobia, ale číhajú ako keby v zálohe a musíme sa ich zbavovať antioxidantmi. Takže kombinácia týchto dvoch produktov, Sphyromyx, aby naozaj pôsobili na tieto bunky, ktoré sú potenciálne nebezpečné v našom tele, je to veľmi dobrá kombinácia produktov. Je to skvelé sa to prejaví na stave pokožky, napríklad dobre na to reagujú aj pacienti so spirulínou alebo s onkologickými ochoreniami, podporuje imunitu, takže naozaj je to nezachytila som názov toho druhého produktu. Takže som rád, cením si to, že si spomenul tieto veci, hoci by sme sa radi vyhli nejakým zdravotníckym vyjadreniam alebo prísľubom. Hovorili sme o fytokianínoch obsiahnutých v spirulíne a toto je pre mňa veľmi dôležité. Sú to veľmi efektívne látky, o ktorých sa možno nehovorí veľa, ale náš produkt naozaj v tomto dokáže zmeniť situáciu na trhu a je to hlavne vďaka spracovaniu, vďaka technológie spracovania nášho produktu. To sa mi naozaj páči na našom produkte. Máme ešte 6 minút a naozaj by sa ešte dalo rozprávať veľa, ale tieto posledné minúty by som sa chcel trošku stiahnuť od produktu a dostali sme sa už k detailom o výžive, o tom, aké je jej postavenie v našom aj dnešnom, aj budúcom svete. Ako si vyvinúť túto technológiu, sme sa dozvedeli, aby vôbec bolo toto možné. A tiež sme si hovorili o rôznych inováciách, o personalizovanej starostlivosti. Chcem ti teraz dať čas, posledné minútky. Sme tu v roku 2025, rozprávame sa o všetkom tom, čo sme za posledné 3 roky prešli. Aký je tvoj sen? Môj sen je, ako som už povedal, môjim snom je dať každému človeku príležitosť mať optimálne zdravie. Prostredníctvom tej najlepšej možnej výživy, ktorá je garantom pre našu aj budúcu generáciu, lebo toto sa všetko prenáša do budúcich generácií. Chcem, aby sa nemuseli trápiť tým, ako bude vyzerať budúcnosť pre mňa ako pre človeka. Veľa ľudí sa venuje výžive z rôznych dôvodov. Ale nakoniec, keď máme k dispozícii super potravinu, myslím, pre mňa je, môjim snom je dať čo najväčšiemu počtu ľudí, vám, priatelia, ktorí ste tu, tú najlepšiu výživu
A súčasťou tohto sú doplnky výživy, ktoré môžeme užívať každodenne. Ľudia musia tieto doplnky užívať každodenne, aby mali to, čo im bude treba, aby sme mali lepšiu budúcnosť, lepší začiatok. Za tieto 3 roky uplynulé sme, myslím, dosiahli veľa a verím, že toho bude ešte viac v budúcnosti a toto je to najdôležitejšie. Všetci, väčšina z nás musí naozaj si to vyriešiť sama sebe a zobrať vážne svoje zdravie. Nechcem sa... Can people expect to see from us in collaboration in the next? Ľudia očakávať v budúcich 6-9 mesiacoch z našej spolupráce. Ľudia uvidia produkt, ktorý bude výsledkom zjednotenia nových technológií, ako som to už spomínal. Otvára sa nám veľké okno príležitostí a ukáže sa, kam sa posunie tento produkt do budúcnosti a takisto aj v oblasti balenia. Budeme mať biokompostovateľné obaly, ktoré sa rozpustia vo vode a nezostáva žiadny odpad. Čiže byť čo najudržateľnejší prírodný produkt, 100% prírodný obal, balenie, ktoré je biokompostovateľné a úplne rozložiteľné, rozpustiteľné v prírode, nezanecháva žiadnu stopu. A keď sa pozrieme na technológie, ľudia si budú môcť zobrať produkt a produkt im presne povie, čo potrebujú, aká je potreba ich tela, kedy to potrebujú a toto je súčasťou takého plánu, ktorý ľuďom prinášame spolu s doplnkami výživy. Keď sa nad tým zamyslíme, tak také unifikované tieto naše bioreaktory sa budú zväčšovať svoju kapacitu a to nás čaká do konca roka 2025. Zmena balenia to chvíľu potrvá, to si vyžaduje čas, ale toto všetko pre vás pripravujeme a určite o tom budeme hovoriť aj v budúcnosti. Myslím si, že budeme určite aj v spojení s vami, aby sme vedeli, aký máte z toho pocit, aký máte na to názor. Chceme vám prinášať produkty, ktoré vás udržia pri dobrom zdraví. Verím, že každý chce byť zdravý a my chceme túto príležitosť priniesť prostredníctvom týchto skvelých technológií. A toto všetko máme v pláne. Takže verím, že sú všetci veľmi natešení a tešia sa na to, čo príde. Aj z pohľadu udržateľnosti, ekológia veľmi dôležitá, je to náš záväzok. A spolupracujeme s organizáciami, ktoré určujú pravidlá a naozaj my veľmi praktickej sfére zavádzame tieto opatrenia, nie len vo forme napísaného slova na papieri. Takže, Tino, bolo nám veľkou radosťou, že si tu bol s nami a je to pre nás taká česť, že sme si mohli vypočuť tieto fascinujúce informácie a tvoje fascinujúce pohľady na situáciu. Práve preto je naša spolupráca, aj vďaka tomu je naša spolupráca veľmi výnimočná. A bez pochyby som presvedčený o tom, že budeme vy prinášať nové a nové veci. Za všetkých prítomných, Tino, ďakujem za to, že si dnes bol tu. Tvoje informácie boli pre nás